Ahoj, puclíky! Stelinka už vie poskladať 30-ky. Máme tam 30 kúskov, že? A koho si to skladala? Kto to tam je? Daisy a Minnie Mouse. Daisy Duck a Minnie Mouse. Čo lepíme? Oblečenie. Oblečenie podľa toho, aké je ročné obdobie. Už sme nalepili zimu, jar. Jar a teraz lepíme jeseň. Nie. Leto. Leto a potom ešte? Jeseň. Jeseň. Zima. Tak poď teraz nalepiť sandálky. Zima, leto, jar a leto. Tak. Súpiš. Ahoj, máme tu takú guličku. Ja ukázajúm guličku. Takúto malú guličku. Čo sa to tu robí? Jej, a to je čo? Vietor? A je to druhý vietor? No? To je Daddy. Tam v strede je kto? Mami. Nie, to je? Steli. A tam je? Mami. Áno? Slnko. Áno? To je more. To sme v mori. Mori? To je naša dovolenka. Dovolenka? A tamto hore je jeden taký zlý mrak, ktorý nám to kazí. Ja dúfam, že ste niečo počuli, lebo viete, ako to je u nás s tým vetrom. Hovorila som, že tam je jeden čierny mrak, ktorý nám trošku kazí tú dovolenku. My sme zvažovali viacero možností, čakali sme hlavne aj na ten... Na tú informáciu, že či bude nutná karanténa. Išlo o to, aby sme sa zmestili aj finančne, ale aj časovo. A teda rozhodovali sme sa medzi tromi vecami. Bolo to Taliansko, bolo to Grécko a ešte tam bolo aj to Chorvátsko, ale to sme moc nechceli. No a včera Marek našiel takú vecičku, kde sa písalo, že v Grécku hrozí, že môžu vás akože náhodne vytiahnuť a dať vás pretestovať. A ak by tam náhodou bolo, že máte pozitívny test na ten COVID, tak vás tam môžu dať do štátnej karantény. Čo teda sme sa tomu veľmi akože chceli vyhnúť. Jasné, niektorí písali, že to je proste, to vôbec sa nemusí stať a že to je skôr také strašenie. Ale bolo to aj tu u nás, ak si dobre pamätáme, ešte minulý rok a nebolo to určite nič príjemné, takže tomuto by som sa veľmi rada vyhla. A tak zostalo teda to Taliansko a Chorvátsko. Ja som sa pýtala aj viacerých na Instagrame z vás, že či mi viete poradiť, kam, čo a ako. Medzi radou, že dať si jedine vakcínu, že to je jediná cesta. Čo u mňa neprichádza do úvahy, pretože neviem, prečo by som mala veriť tomu, že vakcinácia je jediná cesta, akože pomoc. Ešte zatiaľ používam svoj rozum rozumne, zatiaľ. Dúfam, že to tak aj zostane. Takže toto vôbec a niektorí tam teda rozumne radili, že teda skúste Taliansko, pretože tam ešte do nejakého 15. maja, alebo tak nejak bolo také, že museli ste byť 5 dní v karanténe, čo je na prd, ale teraz už by to tam nemalo byť. A stačí negatívny PCR test, čomu sme sa tiež chceli vyhnúť, ale proste nejak už to vymyslieť musíme. A keď by sme to absolvovali, tak maximálne PCR test zo slín. Taký ten, čo vyplujete. Žiadne špárovačky a tieto blbosti. Takže odporúčam, ak tiež takto zvažujete čo, tak buď to Taliansko asi, alebo Chorvátsko, hovoria, že je najdostupnejšie, že nikto tam nejak nekontroluje, že je to úplne v pohode, len to je, mne to príde také akože dosť drahšie to Chorvátsko, ale možno sa mýlim, nemám v tom skúsenosť, takže to je len môj pocit. No alebo potom teda skúste to Grécko, ale tam teda hrozí toto, že môžu vás náhodne vytiahnuť. A potom v prípade, že by to bolo pozitívne, a ešte ten stres okolo toho, to sa mi vôbec nechce absolvovať, takže to sme zavrhli. No a ten čierny mrak najväčší je teraz aktuálne moje dámske dni. Pretože nerada by som si zopakovala to, čo bolo na Krete. Veď viete, dostala som dámske dni počas dovolenky a bolo to hrozné. Okrem toho, že sme tam ešte aj ochoreli. Plus, navyše. Tak priatelia, táto krabica, ktorá došla... Tu sme robili objednávku z tohoto e-shopu Dream Vidas. Ja som to našla na
Facebooku, nie na Instagrame, mi vyskočila ich reklama, že otvárali aj u nás na Slovensku, že mali na všetko 30% zľavu. Keď som si to pozrela, tak sa mi zdali tie ceny fakt super, tak som tam niečo na skúšku objednala. Myslím, že mi vychádzala aj doprava zdarma, takže sa to oplatilo, ale možno ani nie, teraz už si nepamätám. Každopádne ešte dve veci chýbajú. Tak čo to bolo? Také obláčiky s takým mesiačíkom a hviezdičkami a ešte proste dekorácia a ešte jedna vec a to bola taká labuťka. To príde asi dodatočne a tuto vám ukážem, toto sú také hviezdičky. Taká girlanda s hviezdičkami zlatými. Ja som to už dávno chcela dať Stelinke do izby, ale stále som sa k tomu nejako nedostala. A teraz to tam mali fakt za nejaké 4 eurá, alebo tak nejak, tak som to zobrala po tej 30% zlave. Čiže to potom uvidíte, keď to bude mať v izbičke naštelované. Potom som jej tam zobrala takéto svetielko, lebo keď som si pozrela tie veci, tak ona ho tam zbadala na tom internete a strašne sa jej to páčilo. Mali aj v takom väčšom, ale ja si hovorím, že na skúšku zoberieme tohoto malinkého a keď zapnete svetielko alebo teda ten gombiček, tak kde je gombiček? Tu je gombiček, tak to vyzerá takto nejako. A vy viete, že my máme docela dosť týchto svetielok, jej sa to hrozne páči, takže sme zobrali aj toho jednorožca, ale teraz neviem, asi možno je tam aj slabá baterka, neviem. No a posledná vec je tento koberec. Je to koberec, ktorý znázorňuje takú tú detskú hru, že škôlka. Tuto na konci má napísané, že cieľ. To sa mi veľmi páčilo. Uvidíme, aký bude, vôbec netuším, ale vychádzalo to v tej zľave na nejakých 17 eur, čo sa mi zdalo celkom fajn. Tak podľa mňa bude dobrý. Trošku akože smrdí takouto kobercovinou, tak? Ak viete, čo myslím, ale to asi všetky koberce. A myslím, že tam bude dobrý na tú hru a na to, že aby nesedela priamo na zemi, tak myslím, že to bude fajn. Čo teraz farbíš? Vietor. A ja som sa ťa chcela opýtať na dve veci. Prvá, Chorvátsko alebo Taliansko? Taliansko. A ešte niečo. Pamätáš sa, ako ste boli s tatínkom teraz pozerať Dinov? Nehra psa v nose. Máš tam šušník? Pôjdeme vysmrkať, dobre? Mhm. Pamätáš, ako ste boli pozrieť Dinov? Mhm. A boli tam aj zvieratka? Mhm. Tiger. Tiger tam bol? Tiger? Nie náhodou lev? Asi tiger a lev. No tak počúvaj, tak je podľa teba pekné, že tam boli zatvorení v klietkach? Aha. Myslíš, že by nebolo lepšie, keby boli voľne pustení tam, kde bývajú? Že môžu chodiť kam chcú? Tam boli iba zatvorení. Zatvorení. To... Na školu neby bolo zatvorení. Počkaj, ale je to podľa teba pekné, že sú zatvorení? Uh-uh. Mali by byť pustení? Uh-huh. Vo voľnej prírode? Uh-huh. Áno, je to lepšie? Uh-huh. Robili sme so Stelinkou klasický makový koláč tej lenivej gazdinky. Ten je fakt skvelý. Ešte mám rada, keď dám preč šľahačku a polejem to čokoládou. Ale mali sme šľahačku v chladničke, tak dneska som urobila takúto klasiku starú. Starú, ale dobrú.